Švédsko preberá štafetu riadenia Európskej rady a ja sa trošku na túto polročnú etapu pozerám s obavami, najmä v dôsledku špecifického švédskeho postoja k lesnej politike. Doposiaľ som mal naozaj skúsenosti, že Švédi sa a priori stavajú proti ochrane lesov, naopak tlačia ich priemyselné využívanie často až nad rámec udržateľnosti. Takže verme, že budú sa trošku krotiť, budú zohľadňovať viacej ten európsky kontext ako ten švédsky a skutočne lesy nevyrúbeme, ale naopak budeme s nimi spolupracovať v boji s klimatickou krízou.